Jasás, ahojte. Moje meno je Mária Zarkadás a dnes sa spolu naučíme grécku abecedu. Grécka abeceda má 24 písmen. Prvé písmenko alfa, posledné písmenko omega. Určite ste sa stretli s významom alfa a omega. Čiže začiatok a koniec. Tak sa poďme pozrieť na to, ako sa jednotlivé písmená gréckej abecedy vyslovujú. Grécka abeceda v gréčtine sa povie to eliniko alfavito. Alfa, alfa, vita, vita, gamma, gamma, delta, delta, epsilon, epsilon, zeta, zeta, eta, eta, theta, theta, iota, iota, kappa, kappa, lambda, lambda, mi, mi, ni, ni, xi, xi, omikron, omikron, pi, pi, ro, ro, sigma, sigma, taf, taf, ypsilon, ypsilon, phi, phi, chi, chi, psi, psi, omega, omega. Dúfam, že vám toto video pomôže v učení sa gréckej abecedy. Teším sa zase na stretnutie na budúce. Jasás!